Vítam vás ľudia u novom videjku. Dneska sa pozrieme na zápasy, čo sa odohrali za posledných 5 dní. Hneď od začiatku to hovorím, inšpiroval som sa jedným takým youtuberom menom Michsako, ktorý to natáča, ale z takých vyšších líg. Takže dnes akože sa pozrieme na viacej tých líg, hej. Ale určite tu bude menej zápasov, lebo za 5, za 6 dní sa toho moc neodohrá, možno, hej. A prečítame si aj nejaký tento tu rozhovor, hej. Inak čítam to cez aplikáciu 93 minút, alebo Minc, neviem, jak sa to má správne čítať alebo volať. Ale dobre. Ale hlavne sa ideme pozrieť na tabulky a zápasy. Ak sa mi to načíta, dobre. Najprv by som sa vyjadril jednému zápasu Liverpool-Real Madrid. Pre Real Madrid ťažký zápas. Hrali na Anfieldu, Liverpool má veľmi dobrú formu poslednú dobu, takže za mňa v pohode. Mbappé nedal penaltu, sa mi zdá, že... Neviem, čo to červené znamená, ale asi nedal penaltu, neviem. Inak 2-0 finálny výsledok pre Liverpool. Škoda, no. Akože Liverpool bol o dosť lepší, ale mohli sme to uhrať. Hej. Takže uvidíme, jak sa ešte jak bude Real Madrid dohrávať sezónu, alebo polovinu sezóny, lebo akože zatím mu to moc nevychádza. Hej. A môžeme sa pozrieť na ďalší zápas. Takže idem sa na nejaké pozrieť. Napríklad Spolo. Hej. Poďme do Spolo. Why not? A Chelsea zaklikneme. Nečítaš sa mi? No hurá. Konferenčná liga. 2-0 pre Chelsea. Boyd Arena. Neviem, jak sa číta ich stadion. Ale vyhrala 0-2. Čítať názov toho klubu radšej nebudem, inak by sme to boli na 2 hodiny. Sancho asistoval. Kunku dal prvý gól. Mudryk dal gól. A červená karta pre Casadei. Vôbec ho nepoznám, ale dobre. Počkaj, koľko tu bolo žltých? 1, 2, 3, 4. Jedna redka. 1, 2, 6 žltých. Kokos, dobré. Ukáž súpisku. No tak tu keby Chelsea nevyhrala, no tak by sa asi každý odbáchol. To akože Jorgensen
neviem, jak sa číta jeho meno. Mal 10 match rating. Tak, dobre. Pochvala. Viem, že sa to asi hralo už dávnejšie, ale to nevadí. Ideme sa pozrieť na napríklad sériu A. Why not? Akože vedie Neapol, to som nevedel, neviem prečo. A zaklikneme napríklad Inter, hej. Dáme si Inter, načítaj to. Super, akože 1-0. Pre Inter nad Lipskom, to je pravdepodobne Liga majstrov, áno. Stadio Giuseppe Meazza. Neviem, jak sa to číta. Vlastný gól iba padol. OK, to som radšej nevidel. Keby som sa išiel reálne na tento zápas pozrieť. 27. minúta, vlastný gól. Reálne tu bol iba vlastný gól a to bolo všetko. Plus tomu raz, 2, 3, tréner 4, ak to počítame 5. 5 aj s trénerom žltých kariet, bez trénera 4. Na tento zápas by som nešiel. Hej. Teraz sa môžeme pozrieť do tej La Ligy, kde je tento nešťastný Real, že? Ale keď dáme Atletico, teraz ono hralo... Oni dali ešte jeden gól. Si kokos. Na toto sa mi akože fanúšik Sparty nekúka dobre. Ja viem, ja som sa pozeral, že ale v 80. alebo 75. minúte vedlo Atletico 4-0. A hovoril som si, no tak Sparta je v prdeli, no. A ešte to vyťahli na 6-0. Ešte k tomu sa mi zdá, že áno, doma hrala Sparta, Epeterena. Alebo Letná. Škoda, že to prehrala, no. Ale 6-1 vážne museli. To nevadí. Veci sa občas stávajú takéto. A ešte ma niečo zaujíma. Why not sa pozrieť na ženský fotbal? No poďme na ženský. Nie. To nespravím. Pozrieme sa ešte, čo tu také liga. No tak, tu je to nuda, tu vedie Paris Saint-Germain aj bez Mbappého, ale prehrali s Bayernom Mníchov vonku, čo už akože bol ťažký zápas. Prvý polčas, 37. minúta, Ousmane Dembélé, žltá karta, 38. Kim, nepoznám ho, nie. Ousmane Dembélé, redka v 57. V tej istej minúte. Achraf Hakimi, toto, žltá. Lee nejaký vystriedal, alebo ja neviem, čo to je. Som myslel, že Váren Záremer išiel dole a nejaký Lee ho zastúpil. Komán žltá v 67. minúte. 71. Oni reálne dostávali žlté karty a proste karty sa dostávali vždy v tomto čase, kde proste bolo v číslo 7. Hej? Sice to nedáva zmysel. Slava Gnabry na Fabian Ruiz, no. 1-0. Ukáž mi soupisku.
Davis bol na lavičke. Nebol. Ježišmaria, to je základná sestava, ja sa môžem posrať z toho už. Dobre. Kľudne. Milan Škriniar bol aspoň na lavičke. Nedostupný. Hernández. João Palhinha. No tak. Dobre. Luis Enrique, Vincent Kompany. Jeden z mojich obľúbenejších trénerov. Áno, Vincent Kompany. Vôbec neviem, prečo Ousmane Dembele dostal 5,8 match rating. Vôbec nie. A je dobré. Akože v pohode. Min. Môže mi niekto povedať, kde to ten Kim? 28 rokov má, ok. Ja ho proste nepoznám. Je to možno aj tým, že z nejakej neviem z akej teraz ligy. Tak, ja sa toto Zeme, tak. A ešte by sme sa mohli pozrieť kde inde, než na Českú a Slovenskú ligu. A ešte na Ligu národov by som sa chcel pozrieť. A první liga, že Európsky Sparta Praha vedie, aspoň niekde. 6-1. No tak bude upřesněno. Dobre. Retkésová, ale ja neviem čítať. Starová, Sontagová, Kotrčová. Dobre, no. By som, aspoň, že už tam neboli ostatné mená, inak by som sa zamotal. A teraz nechcem akože uraziť dievčatá, akože, ale zamotal by som sa. Slovan Bratislava vedie. OK. Belasi. Ja, toto je ten nešťastný moment. Pulišič dával prvý gól, potom Bazeghajan. Neviem, jak sa číta. Rafael hneď na to. Abraham a Marceli dal posledný gól za tento. Bosky, jak mohol dostať tento hráč 90. červenú a v 90. žltú kartu, vole. Brosky, ja to nepochopím. No, toto bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Ak áno, nezabudnite si sem hodiť odber a like. A uvidíme sa na budúce. Tak čau.